Ako si otvoriť demo účet na XTB? Je to veľmi jednoduché. Máte dve možnosti. Prvé riešenie je kliknúť na odkaz v popise tohto videa a jednoducho sa dostanete na túto stránku, ktorá vám umožní otvoriť si demo účet zadarmo so $100,000 alebo $100,000 fiktívnych prostriedkov na použitie pre váš demo účet obchodovania XTB. Takže toto je prístupné pomocou odkazu, ktorý som vám dal v popise tohto videa. To je prvá metóda. A druhá metóda je jednoducho vytvoriť si normálny účet s bonusom. Pretože momentálne máte možnosť vytvoriť si účet XTB a získať úplne bezplatnú akciu, keď si vytvoríte svoj normálny účet XTB. A ak hľadáte, ako otvoriť demo účet alebo ako vytvoriť demo účet, jednoducho si vytvoríte svoj normálny účet XTB a využijete bezplatnú akciu s odkazom, ktorý som vám dal v popise tohto videa. Takže to bude druhý odkaz a iba s týmto konkrétnym odkazom budete môcť využiť ponuku, ktorá vám dáva nárok na jednu bezplatnú akciu. V závislosti od krajiny, v ktorej sa nachádzate, budete mať inú ponuku a dostanete inú bezplatnú akciu. Aby ste získali túto akciu, stačí jednoducho kliknúť na druhý odkaz, ktorý som vám dal v popise tohto videa a potom jednoducho kliknúť tu na otvoriť účet, zadať svoje informácie a ako je tu napísané, stačí jednoducho otvoriť svoj účet a urobiť svoj prvý vklad. Je to jediná vec, ktorú treba urobiť, aby ste získali akciu zadarmo. A potom na odblokovanie vášho demo účtu, no keď budete na X-Station, jednoducho na stanici rozhraní obchodovania XTB, no stačí ísť hore vpravo do reálneho alebo demo a jednoducho vytvoriť váš demo účet. Alebo inak povedané, prejdete na svoj účet a potom môžete jednoducho otvoriť demo účet z vášho v úvodzovkách normálneho účtu XTB. Takto vám to umožní zároveň využiť exkluzívny bonus, získať akciu zadarmo pri malom vklade a zároveň vytvoriť demo účet navyše. Takže to sú dve metódy, ktoré existujú. Všetky odkazy a všetky informácie máte v popise tohto videa na vytvorenie vášho demo účtu XTB.